Kontroluj. Kontroluj, Ričo, s rozumom. To je ono, Ričko, to je ono, výborne. Poď, daj mu. Daj mu to. Dobre. Dobre, Ričo, dýchaj. Nevadí, Ričo, nevadí. A stále tlač. Ľava. Poď, Janzi. Výborne. Pekne, poď. A stále zase ľava. Kombo. Ľava. Ľavo pracuj, Ričo, ľava musí. ľavo pracuj. Tak, to je ono. Výborne. Znova. Výborne, stále ľava. Áno, ľava. Poď, prenážem mu to tam. Ľava. Poď. A skús zakombinovať, Ričo, poď. Urob kombo. Pekne. Ešte. Ešte raz tú kombo, poď. Dávaj. Ešte. A dokonči kombináciu, Ričo. Nenechaj ho vydýchať. Ajde. Áno. Daj mu viacej. Radšej ten zdvíhák, Ričko. Dobre, dýchaj, kontroluj, Ričo. Bližšie, si ďaleko. Áno. Poď, ešte. Výborne. Ešte nenechaj ho žiť. Ešte musí do dredu audiari. Poď, Ričo, pekne, to je. Daj mu, dávaj. Poď. Dýchaj, Ričo, dýchaj pekne, to je ono. Pozor, Ričo. Máš ho, je tvoj. Ľava, pracuj ľavo. Poď. Tlač. Pracuj ľavo. Ale tak ja viem, osadme, či nie? Pol minúty. Ričo, stále ľavou rukou, pracuj. To je ono, znova. Nie, stačí a uvieš. Dneska sa unáviš, Ričo, zľahka. Udri si tam, ľava. Poď, začni. To je ono, znova. Začni. Skúsi Ešte kombináciu. ľava. Poď, jump. Výborne, a ľava. Ľava. Pozor, Ričo. A ľava. Máš ho. Poď, daj mu pocítiť. Aj, chod teraz. Ideš. Skús zakombinovať, Ričo, skús kombu, poď. Nie, to je ono. Poď, ešte. Poď, kombináciu, začni. Nečakaj, kuvaj, ruky dole máš. Nikolo. Máš ho. Poď. Ešte ideš. Poď, zakombinuj, Ričo. A ten zdvíhák tvoj. Ten zdvíhák udri. Poď, ruky upadaj. Daj mu zdvíhák. Tlač. Dávaj, tlač ho. Nevládze. Poď, a dávaj, nevládze. Poď, zakombinuj, Ričo. Chod za ním. Nevládze, di do ňou. Máš 15 sekúnd do konca, musíš. 15 sekúnd, poď, to je ono. Ešte. Končilo nám druhé kolo predsocia medzi Andrejom Kalisom brou červenou a Richardom Lansáčim brou modrou. Po tomto stretnutí bude rozlúčka s pánom Tiborom Romanom a po rozlúčke už nasledujú prvé profi zápasy.